V duchu ľudových tradícií si fašiangy pripomenuli aj na prvej základnej škole v Sobranciach, a to fašiangovým sprievodom v maskách. Nechýbali chutné fašiangové dobroty v podobe šišiek a sladkých závinov. Atmosféru fašiangového pochodu mestom vám prinášame v aktuálnom sobranskom magazíne. Stredná odborná škola obchodu a služieb v Sobranciach ponúka svojim študentom nielen kvalitné odborné vzdelanie, ale aj pridanú hodnotu v podobe mimoškolských aktivít a benefitov. Obdobie fašiangov je na konci. Dni typické zábavou, veselosťou a hojnosťou jedla vystriedalo obdobie pôstu, ktoré vyvrcholí Veľkou nocou. V rôznych častiach Slovenska má toto obdobie iný zvykový charakter. Tradíciu fašiangových podujatí, tak ako je to príznačné pre náš región, sa rozhodli pripomenúť si aj na prvej základnej škole v Sobranciach. Už od dávna naši predkovia dodržiavali tieto tradície a keďže my v rámci učebných osnov hudobnej výchovy a regionálnej výchovy máme tieto tradície vyučovať, tak aj my s našimi žiakmi v rámci vyučovania sa snažíme tieto zvyky u nich rozvíjať, upevňovať a vlastne zabezpečujeme, aby ich spoznávali. V duchu ľudových tradícií sa fašiangový deň pre žiakov školy začal fašiangovým sprievodom v maskách. Vyzbrojení maskami a dobrou náladou žiaci vyštartovali spred budovy školy. Žiaci v maskách za spevu ľudových piesní obchádzali mesto a ponúkali okolo idúcich šiškami. Aj takýmto podujatím sa na škole snažia v rámci regionálnej a hudobnej výchovy podporovať u žiakov záujem o naše regionálne i ľudové tradície. Výchovno-vzdelávacia činnosť na našej škole sa riadí štátnym vzdelávacím programom. Na základe toho si každá škola vypracuje školský vzdelávací program, kde má aj nejaké voľné hodiny, ktoré si môže podľa zamerania každá škola určiť sama. Celý kolektív, my sme sa dohodli, že v rámci tých voľných hodín zavedieme nový predmet, a to je regionálna výchova. Urobili sme veľmi dobre, pretože tento predmet zožal doslova do písmena veľký úspech medzi žiakmi, medzi učiteľmi, pretože sme z archívov povyťahovali veci, o ktorých sme nevedeli ani my, dospelí. Predmet je veľmi zaujímavý. Riešime rôzne sviatky, rôzne zvyky a tradície z nášho okolia. Čo sa v dávnej minulosti robilo, porovnávame s tým, čo je dnes, a je z toho niekedy veľká sranda. Tešíme sa. Veselý fašiangový sprievod putoval ulicami mesta až pred budovu mestského úradu, kde žiaci pozdravili primátora mesta a ponúkli ho tradičnými fašiangovými šiškami. Ďakujem pekne, tak to ste nás prekvapili, veľmi potešení a sme potešení. Dobrý deň, pán Vista! Povedáme a slaniny nemáme. Naša kapsa úboha, všetko berie, čo Boh dá. Kus, kus, ako bus, ere, ere, ako dvere, om, om, ako dom, ešte, ešte, ako kliešte, osa, osa, ako prasa. Ak nám nič nedáte, na hrncoch to poznáte. Veľmi sa tešíme kvôli tomu, že deti sa dozvedeli rôzne porekadlá, povery, viažúce sa na obdobie fašiang. Veľmi sa tešíme a uvidíme, že či to bude ozaj veselé. Program sa s prievodom rozhodne nekončil. Po návrate bola pre žiakov pripravená kúzelnícka show v podaní kúzelníka Wolfa i obľúbená minidiskotéka. Fašiangový sprievod prvej základnej školy v Sobranciach má za sebou prvý úspešný ročník. A jeho spätná odozva naznačuje, že na škole vznikla nová tradícia, ktorá bude mať svoje pokračovanie aj o rok. Dúfame, že akcia sa každému páčila a tešíme sa na budúci rok. Stredná odborná škola obchodu a služieb v Sobranciach bola v rebríčku hodnotenia kvality stredných škôl INECO vyhodnotená ako 10. najlepšia stredná odborná škola v Košickom kraji, a to v konkurencii viac ako 50 stredných škôl. Zameranie školy a ponuku štúdijných a učebných odborov sme vám predstavili prednedávnom. Popri kvalitnom odbornom vzdelaní, ktoré škola v regióne poskytuje už viac ako jedno polstoročie, však ponúka svojim študentom aj širokú škálu ďalších doplnkových aktivít.
Patria sem napríklad rôzne súťaže a olympiády, na ktorých žiaci úspešne reprezentujú svoju školu, ale taktiež odborné exkurzie, ktoré vhodne dopĺňajú získané poznatky z vyučovania. Za všetky spomeniem minuloročnú exkurziu, kde naši žiaci navštívili koncentračný tábor Osviečime a solnú baňu vo Vieličke, pričom študenti si hradili len malú časť nákladov na túto exkurziu a zvyšnú časť zabezpečovala škola prostredníctvom sponzorov, takže tejto exkurzie sa mohli zúčastniť aj žiaci zo sociálne znevýhodneného prostredia. Škola pravidelne využíva aj možnosť organizácie tematických dní, ktoré sú čoraz viac populárne v rámci edukácie na školách. Ich výhod je viac. Sú motivačným činiteľom, podporujú tvorivosť, či v neposlednom rade rušia stereotypy a tradičnú organizáciu vzdelávania. Napríklad Deň finančnej gramotnosti, kde vysvetlujeme žiakov, ako rozumne hospodariť s peniazmi, Deň bezpečného internetu, kde ich zasa upozorňujeme na rizika, ktoré na nich číhajú na sociálnych sieťach, potom také tematické dni ako Európsky deň jazykov, Deň zdravej výživy, Deň mlieka, chystáme aj kreatívne workshopy, takisto robíme rôzne ekologické pracie gely, ekologické sprchovacie gely a rôzne iné aktivity. Verím, že aj tieto aktivity prispievajú k tomu, že sa žiaci cítia na našej škole dobre a že naša škola tým pádom bola vyhodnotená ako 10. najlepšia stredná odborná škola v Košickom kraji. V nadväznosti na učebné odbory, ktoré škola ponúka záujemcom o štúdium, je ďalšou nespornou výhodou vlastná autoškola. Naši študenti si môžu urobiť okrem vodického preukazu skupiny B aj vodický preukaz na skupinu T a následne vieme zabezpečiť aj kurzy pre našich absolventov na poľnohospodárske stroje, to znamená kombajny, rezačky, potom na vysokozdvižné vozíky, manipulátory a ďalšie stroje, ktoré vlastne sú potrebné pre prax poľnohospodárstve. Okres Sobrance je poľnohospodársky okres, to isté platí o okrese Michalovce, to isté platí o okrese Trebišov, čiže v blízkom okolí veľmi široké uplatnenie týchto absolventov. Ako sa s obdobím fašiangov rozlúčili vo viacerých obciach nášho regiónu, vás pozývame sledovať už v najbližšom Sobranskom magazíne. Karneval nie len pre deti, ale aj dospelých a chutné zabíjačkové špeciality, na ktorých si už v pôstnom období tak skoro nepochutíme, podávali na maškarnom fašiangovom bále vo Vyšných Remetoch. V Bežovciach je dlhé roky tradíciou páranie peria, do ktorého sa poprvýkrát zapojili aj mladšie ročníky. Ako to na tradičných fašiangových páračkách vyzeralo, nezmeškajte už na budúce.